Čaute, som v dnešnom videjku a dneska sa dáme po dlhej dobe DLS-ko, je to asi prvýkrát, čo hrám DLS-ko. Už mám akože tým, lebo teraz som natáčil video, ale nedal som tam zvuk, takže môžeme sa zahrať ešte raz. A pravidlá sú také, že každý deň si dám jeden zápas a potom nakoniec dám takú challenge. Teraz tam som hral zápas, vyhral som, dal som tam jeden pekný gól. Ten gól si asi nechám, jasné, že sa nechám, ale proste všetko sa mi stamať, kompletne všetko sa mi stamať, proste som vymazalo, lebo som tam nemal zvuk, takže super, takže tento zápas musíme odohrať od začiatku. Rozprával som tam napad na videa, takže to je celkom zlé. Rozprával som tam, že aké môžem dať hry, čo môžem natočiť, ale bolo také, že dostanem mikrofón možno na narodeniny, lebo mám narodeniny a proste potom mám šipkový terč a chcel by som dať, že natočím ten a pokúsim sa trafiť akože trickshot, akože stred. Toto je bombička, ja som to nenatočil, no proste som to natočil, len tam nebol ten zvuk, som si to všimol, keď som to išiel strieľať. Takže kebyže nejdem to strieľať, takže asi to. A toto som si veľmi predkopol a toto je zlé. To určite nevadí. Tamto video bolo dosť dlhé, takže aj tak by som ho skracoval, ale nevadí. Stáva sa aj lepšie veci. A teraz to natiahnem. A toto je spojnica, jak toto, že nebol gól. Toto mal byť čistý gól, ale možno vám tu ukážem takú ukážku ešte z toho potom ku koncu, že jak som si to proste, akého hráča som si vybral a tak ďalej. Ďalej, zajtra mám futbalový zápas, tak dám, že možno prípravu na zápas, ale musí mi kamarát to proste potvrdiť, že môžem, lebo on to natáčil tiež na YouTube kanál a potom by mi by mohol nahlásiť, aby mi zablokovali účet, že kopírujem, takže prvý sa ho spýtam a teraz Openda a je toto ego nahradil som ho za asi gól, čo som dal podobne taký istý, ale tento je pravdepodobne krajší, ale jak som to tam pekne kopol, takže to tam. Kebyže chcete vedieť, za čo hrajem, alebo za aký klub hrajem, je to Emeška Slava Spišská Bela. Takže tak. Dúfam, že zajtra vyhráme, nemal by to byť ťažký zápas, ale musíme hrať všetci, aby sme to vyhrali. A toto bol ďalší pekný gól, ale bol strašne blízko a už máme dokonca hat-trick, ale toto nám neukáže ako FIFA. Ďalej som chcel, že máme počas, že čo sa týka tej challenge, je to, že budem kopať priame kopy a proste z 15 strel proste musím dať aspoň 10 a budeme z 10 strel, že koľko dám golov, takže bude to nám pekne znázornené. A teraz zasa Openda, toto si veľmi krásne posunul a prepálil. Čo sa týka toho, keď budem mať mikrofón, tak budem natáčať pravidelne, ale nebudú vychádzať pravidelne, ale proste do týždňa aspoň tak 4. Teraz Openda netrafil prázdnu bránu, dal tyčku, ale potom som tu dorazil, takže to je celkom dobré, ale potom asi pôjdem natočiť ešte tie šipky, že pokúsim sa dať stred, ale to ešte si musím asi natrénovať, lebo fest som tu nehral, máme tu 3 dní asi, takže asi tak. Narodeniny mám 26. maja, to je za 2 dní, dneska je 24. A takže asi tak. A keď si proste videjko dopozeráš sem, tak si mega frajer a môže sa tešiť na hociaké ešte videjka. Hociaké, toto každý deň nebudem to každý deň vydávať, ale pokúsim sa každý deň natočiť to jedno video a zeditovať ho a potom ešte nejaký ten edit futbalista a toto o futbalistovi a toto kamu, čo to bolo kamu, ja som, že to už je gol. Potom
mi už dochádzajú napady na edity, takže keby ti napadne taký hráč na edit, tak mi to určite napíš do komentárov alebo na môj Instagram. Nechám vám tu na obrazovke práve teraz, alebo proste vám vyskočí a môj Instagram, kde mi môžete napísať toho futbalistu a keby takto chcete, môžeme tam napísať aj 10. Ja mu tam pošlom, že akých futbalistov už mám, aby zbytočne nepísal veľa a toto kamu nádherný pás, Kevin De Bruyne a toto ešte, a toto bol taktiež pekný pás, ale toto skončí. Aute, už sa blížime ku koncu, takže potom ideme ešte sa vrhneme rovno na tú challenge. Kebyže si chceš zahrať túto najlepšiu hru na telefón, tak si ju môžeš stiahnuť na obchod Play. Nie je to žiadna spolupráca, nie. Takže môžeš si tam stiahnuť. Ďalej by som vám veľmi chcel poďakovať za 135 odoberateľov. Ja si myslím, že do leta by som mohol 150. Takže veľmi vám ďakujem. A teraz sa ideme presunúť na tú našu challenge. Budú to freekiky, bude to kopať Openda, takže budeme mať 10. Koľko dáme 100 gólov. Takže prvý freekik a toto je dá do rukavic. Druhý freekik, toto už by gól mohol byť a je to gól. Takže druhý freekik, tretí freekik, toto Openda by mohol dať gól, ale nedávam. Štvrtý Openda a dáva gól. Piatý Openda to skúsi napriahnuť a ešte Openda, ale nedostal sa už k strele. Ešte, a teraz takto to skúsi takto vykombinovať. Bol to Openda. Ešte teraz pokúsime sa ten jeden gól, lebo počíta sa stále za free-kick, ale toto už má kamera. Toto by som pravdepodobne si nacentroval, lebo toto nemáme jak tam skorovať, je to gól. Teraz je to 6. alebo 7. free-kick a je to gól. 8. free-kick a je to ďalší gól. Opäť bomby, skúsim sa takto skorovať. 9. Není gól, nevadí. Teraz Openda nahrá si to. Openda strieľa a není z toho gól. A posledný free-kick a není z toho ešte gól. A takže z 10 smeniem koľko dali, asi takých 7 alebo 6 gólov. Takže keď sa ti toto videjko páčilo, zanechaj tu like, odber a čau.